Librárium je jednou zo stálych expozícií našej knižnice. Jeho cieľom je prezentovať výskumom nadobudnuté vedomosti, zaujímavou formou ich sprístupniť, ale aj poukázať na málo známu a prehliadanú oblasť dejín, v ktorej Banská Bystrica zaznamenala niekoľko prvenstiev a unikátov. Nosnú časť predstavujú nástené tapety zamerané na knižnú kultúru v meste Banská Bystrica. Rozdelené sú do troch tematických celkov. Prepojenie banskobystrických reálií s tými slovenskými a svetovými chronologicky mapuje časová os. Priestor Librária tak ponúka rôzne možnosti prezentácie dejín knižnej kultúry. Jednou z nich sú tvorivé dielne organizované pod spoločným názvom Zaži knihu na vlastnej koži. Projekt vznikol v spolupráci s občianskym združením Pro Bibliotéce. Prináša možnosť vžiť sa do práce stredovekých pisárov a naučiť sa základom kaligrafie. Cez prácu s rydlom priblížiť vznik knižných ilustrácií, ale aj riešiť vedomostné úlohy viažúce sa k základným prvkom knižnej kultúry prostredníctvom Liber Pexesa. Expozícia vznikla v roku 2015 v spolupráci so Stredoslovenským múzeom a štátnym archívom v Banskej Bystrici. Venuje sa dejinám a súčasnosti knižnej kultúry s dôrazom na Banskú Bystricu, pričom predstavuje život knihy od jej vzniku až po virtuálnu podobu.